Presne ako povedal pastor, vždy musíme držať oči na Ježišovi. Všetko ostatné je rušivý vplyv. Čím viac som sa toho naučil, čím viac som toho videl, tým viac som o tom presvedčený. Tým viac sa chcem všetkého vzdať pre Ježiša, aby mu patrilo všetko, aby zostal už len on samotný. Tento týždeň sme veľa hovorili o duši, mysli, o mozgu a musíme si pamätať to, že dôvod, prečo o tomto hovoríme, že všetko, o čom sme hovorili, je stále duchovné, lebo Boh nás stvoril ako ducha, dušu a telo. A tieto tri zložky dokopy nás robia nami. A zároveň to z nás robí boží obraz. Tento týždeň sme hovorili veľa o duchu, trochu sme spomenuli aj telo a uzdravenie, o vzťahu ducha, duše a tela v uzdravení, ale väčšinou sme hovorili o duši, o mysli a mozgu. A ja by som sa vás spýtal, počúvajte slova, ktoré vám teraz poviem. Povedali by ste, že vaša duša je na tom lepšie, než keď ste sem prišli? Vaša duša. Amen.

Nebudem kázať celú kázeň. Nie je treba kázať celú kázeň, aby boli ľudia teraz uzdravení. Kázali sme Evangelium celý týždeň. Preto chcem prečítať jeden verš. 3. Ján. Verš 2. Väčšina z vás ten verš pozná. Hovorí, milovaný. Želám si nadovšetko. To je veľké. Nadovšetko. Nie nad niečo. Želám si nadovšetko aby ste prosperovali, aby sa vám darilo a boli ste zdraví. Tak ako sa darí vašej duši. Spýtal som sa vás práve, či sa vašej duši tento týždeň darilo, či bola úspešná. Povedali ste, že áno. Takže ak sa darilo vašej duši, tak vieme, že Boh chce, aby ste boli zdraví. Tak, ako sa darí vašej duši. Takže ak sa darí vašej duši, tak by sa malo dariť aj vášmu zdraviu. Amen. Nemalo by to byť tak, že jedno sa zlepší a druhé nie. Oboje by malo rásť. Ale všimnite si, nehovorí tu, prajem si nadovšetko, aby sa vám darilo, tak, ako sa darí vášmu duchu. Nehovorí tu duch. Chce, aby sa vám darilo v duši. A bude sa vám dariť v zdraví. Len do takej miery, do akej sa darí vašej duši. Váš duch jemu sa už darí. Darilo sa mu tak veľmi, ako to len je možné. V okamihu, keď ste sa znovu zrodili. Vášmu duchu sa darí na najvyššiu mieru. Dôvod, prečo často neprosperujete vo svojom zdraví, je to, že vášmu zdraviu sa darí tak, ako sa darí vašej duši. Takže život by mal ísť z vášho ducha do vašej duše skôr než vojde do tela. Tento týždeň sa vašej duši darilo. Učili sme vás ako sa môže vašej duši neustále dariť, ako sa jej bude neustále viac a viac dariť, až kým nedosiahne takú istú úroveň ako váš duch. Takže ak Boh spôsobil, že váš duch je maximálne prosperujúci, tak chce, aby ste do najvyššej miery prosperovali aj vo vašej duši. To sa volá chodiť v mysli Kristovej, v plnosti ducha. A Boh chce, aby vaše telo tiež prosperovalo v najvyššej miere. Aby bolo zarovno s vašim duchom a dušou. Váš duch je zrodený z Boha. Viete všetko. To všetko je vo vás. Poznáte pravdu o veľkom poverení. Ak ste zrodení z Boha tak máte túžbu robiť veci pre Boha, túžbu poslúchať Boha, čo znamená, že máte ísť pri najmenšom k niekomu. To sa stane, keď sa znovu zrodíte. Keď prosperuje vaša duša, tak by mala prosperovať do miery mysle Kristovej. Mysel Kristova umožnila Ježišovi prísť sem, vzdať sa nebies a prísť na zem byť umiestnený do fyzického tela, aj keď to bolo o mnoho nižšie postavenie, než to, aké mal. Lebo mysel Kristova je mysel služobníka, aby slúžil. Dokonca, aj keby ste mali ísť, za nie zrovna najlepších podmienok. Ak je toto výsledkom najvyššej prosperity v duši, ak je toto výsledkom najvyššej prosperity v duchu, tak čo si myslíte, čo bude výsledkom najvyššej prosperity tela? Uzdravenie, zdravie, božské zdravie, neustále pretrvávajúce zdravie. Tento týždeň vaša duša prosperovala. Možno ste počuli o ľuďoch žijúcich v božskom zdraví. Možno ste len verili, že je to možné. Ale neboli ste si celkom istí, či to je možné pre vás. Ale som tu, aby som vám povedal, že to, čo Boh zabezpečil pre jedného, zabezpečil pre všetkých. A preto chce, aby ste prosperovali v tele k dokonalému zdraviu. To je život, zdravie v takej úrovni, že máte dosť toho, aby ste to rozdávali. Potrebujete byť zdraví, lebo vaša duša a duch je duša a duch Boží. A Boží duch a duša hovoria, musíme ísť slúžiť. A aby ste to robili, potrebujete zdravé telo. Čím ste zdravší, tým viac ľuďom dokážete slúžiť. Boh chce, aby ste boli zdraví. Chce, aby ste boli zdraví a zostávali zdraví. Pred mnohými rokmi sa John Lake rozprával s nespaseným človekom a vysvetloval mu určité uzdravenia, ktoré sa diali. A ten človek sa ho spýtal. Nemyslíte si, že toto všetko je len víťazstvom mysle nad hmotou? Počúvajte pozorne. Študovali sme záležitosti mysle a nechcem, aby ste sa naučili niečo zlé. To, čo sme tu vyučovali tento týždeň, to nie je záležitosťou víťazstva rozumu nad hmotou. My sme nevyvyšovali mysel. Vyvyšovali sme Boha, ktorý stvoril mysel. Vyvyšujeme Boha a nemilte sa, to, čo robíme, to nie je duševné. To, čo robíme, je duchovné. A je to moc ducha, ktorá vyslobodzuje zajatých. Nie je to víťazstvo duše nad hmotou. Odpoveď Johna Lakea bola takáto. Nie je to len víťazstvo mysle nad hmotou. A viete prečo? Ak by to bolo tak, tak by ste vy mohli robiť to, čo robím ja. Hovoril k neveriacemu človeku. Ale keďže to nedokážete robiť, tak to dokazuje, že to nie je len vecou mysle. Dokazuje to, že to je duchovné. Dokazuje to, že mám ducha, ktorého vy nemáte. Dokazuje to, že to, čo robím, robím božou mocou. A nie kvôli môjmu intelektu. Takže dnes. To, čo robíme, to sa bude diať mocou ducha. Už sme o tom trocha hovorili a nebudeme z toho robiť nejakú veľkú vec. Nie sme tu na to, aby sme tu robili nejaké show. Sme tu na to, aby sme uvoľnili moc ducha do vašich tiel. Amen. Keď to budeme robiť, tak dokonca aj ten najmenší dotyk bude mať veľký účinok, lebo nejde o ten dotyk, ale ide o Boha v tom dotyku. Amen. Boh nepotrebuje veľa priestoru na prácu. Potrebuje len príležitosť. A tu mu dnes dáme príležitosť pracovať. Amen? Teraz začneme privádzať ľudí dopredu. Budú tu stáť vpredu. Máme tu dobrovoľníkov, uvádzačov. Minutočku. Máme tu technický problém. Ďakujem. A teraz. Takto sa mi dá lepšie pohybovať. Dobre, ideme na to. Takže. Tí ľudia vám pomôžu v tom, že vás nasmerujú, ale ukážem vám iný spôsob služby uzdravením. A veľa razy, keď je tam veľa ľudí, tak nechceme, aby tí ľudia príliš dlho čakali. Takže existuje spôsob, ako urýchliť ten proces ale nie veľmi často ho používam. Ale ak chceme proces urýchliť, tak to, ako urýchlovať uzdravenie, je to, keď do toho zapojíme aj vás. Nemusíme to robiť. A ak nemáte žiadnu vieru, tak sa netrápte. Máme dosť viery aj za vás a môžeme sa s ňou podeliť a vy aj tak budete uzdravení. Všetko, čo chcem, aby ste robili, je to, aby ste len súhlasili so mnou, zhodli sa so mnou. A vtedy to ide oveľa rýchlejšie. Tak koľký z vás sa zhodnú so mnou v tom, že keď sa vás dotknem, tak budete uzdravení. Zdvihnite ruky. Fajn, to vyzerá veľmi dobre. To znamená, že sa to bude diať rýchlo. Lebo ak sa spolu zhodneme, ak sa dvaja zhodnú, tak je to hotové. Amen. Amen. A my tu máme viac, než len dvoch. Takže sa to bude diať naozaj rýchlo. Amen. Máme veľmi radi zázraky a vidíme ich po celý čas. Milujeme uzdravenie. Rozdiel medzi nimi je zvyčajne v tom, že uzdravenie je proces, ktorý vyžaduje trocha času. A zázraky sú okamžité. Takže Ideme za tým, aby to bolo okamžité. Ideme za tým, aby sa diali zázraky. Ale keď nevidíte, že sa to udeje i hneď, tak sa potom len rozhodnite. Dobre, tak to bude uzdravenie. A teraz to už vo mne rastie. A ja to uvidím. Amen. Počúvajte pozorne. Počúvajte, čo hovorím. Videl som stovky tisíc ľudí uzdravených. Viem, o čom hovorím. Keď na vás zložím ruky, niečo sa udeje. Je nemožné, aby som sa vás dotkol a niečo sa nestalo. Určite sa niečo stane. Okamžitý zázrak alebo rastúce uzdravenie. Takže ak je to uzdravenie, ktoré bude vyžadovať určitý čas, tak vy môžete pomôcť k tomu, aby to trvalo kratšie. Alebo to môžete aj predlžiť. A spôsob, ako to urobiť, je to, že ak na vás položím ruky, tak vy sa práve vtedy rozhodnete. Je to hotové. Bez ohľadu na to, čo vidím, bez ohľadu na to, čo cítim, je to hotové, urobené. A ja to uvidím. Ak to urobíte, bez ohľadu na to, ako dlho to malo trvať, vy to takto urýchlite. Ak na vás zložím ruky a budete alebo nebudete niečo cítiť, môžete odtiaľto odísť so slovami. Necítim nič. Nemyslím, myslím, že sa niečo stalo. Asi sa nič nestalo. Malo to trvať len zo pár minút, ale vy ste to takto predlžili, natiahli. Ja verím vo vaše uzdravenie. Verím v zázraky. Ale nebojujte so mnou. Súhlaste so mnou, zhodnime sa. A poďme za tým, aby to bolo okamžité. Amen. Boh chce, aby ste teraz boli zdraví. Má ľudí, ku ktorým vás chce poslať. A keď tam pôjdete, musíte byť zdraví. Takže poďme to teraz urobiť. Amen. Amen. Takže začíname. Dobre, počúvajte pozorne. Slúbili ste mi, že so mnou budete súhlasiť. Súhlasiť znamená hovoriť to isté a veriť tomu istému. Takže budeme hovoriť to isté. Takže opakujte po mne. Hovorte to tak, že to myslíte vážne. To znamená, hovorte to silno. Chcete, aby diabol vedel, že to myslíte vážne. Že jeho choroby musia odísť. Urobíme toto. Opakujte po mne. Otec, verím, že tvoje slovo je pravda. Tvoje slovo hovorí, že veriaci budú klásť ruky na chorých a tí sa zotavia. Takže, otec, keď sa má môj brat dotkne, tak budem uzdravený. Budem uzdravený a odchádzam odtiaľto to uzdravený. V mene Ježiš. Может я пришел?